Dámy a pánové, to byla tečka, jako hrom. Do ringu bych poprosil hlavního sponzora. Do ringu bych poprosil, aby přišel mezi nás hlavní sponzor turnaje K1 Budapešti, pan Adam Vača, The Shield Security. The prize for the winner will be given by Mr. Adam Vača from Shield Security, the general sponsor of the K1 in Budapest. Boli ste neskutoční, chcem sa poďakovať hlavne promotérovi Paťovi Matejkovi, že ma sem pozval a dúfam, že ma tu ešte uvidíte. Boli ste perfektní, ďakujem ešte raz.